Super odpočet. Ja už som tu dnes spomínal, vlastne, že sa budeme o ňom baviť a aj som spomínal, že ako keby tie rôzne životné fázy, ako keby toho podnikania, začali sme tými startupmi, potom možno, že teda možno nejakým spôsobom eurofondy využívať, prípadne privátny kapitál. Super odpočet nie je úplne taká tá štandardná forma financovania, že teda niekde získam na to, aby som niečo spravil, ale je to trošku naopak, ako to teda konkrétne je. Funguje to práve tak, že je to nazývané ako nepriama podpora financovania. Čiže nie je to na strane toho, že získam, ale vo svojej podstate získam tým, že ušetrím. To znamená, že štát poskytuje možnosť firmám, ktoré riešia činnosť v oblasti výskumu, vývoja. To znamená, že investujú do toho, aby vyvinuli nejaké svoje nové produkty, nové služby, alebo idú do takého viac menej takého bežného rizika toho, že riešia nejaký zákazkový vývoj. To znamená, že riešia vývoj nejakého nového produktu alebo služby na mieru svojmu zákazníkovi, kde práve štát umožňuje formou tohto zákona zvýhodniť tie výdavky, ktoré firma vynaloží práve na tieto činnosti. Ale ten základný rozdiel, že možno v prípade eurofondov, o ktorých sme sa bavili pred chvíľkou, že tam ako keby, že dopredu žiadam na realizáciu tej investície, tuto už niečo spravím, a potom, že áno, splňa to tie investície z toho zákona a odpočítam si to vlastne zo základu dane. Tak, čiže ono to funguje presne tak trocha opačne ako eurofondy. Čiže pri eurofondoch ten kapitál dostanem na začiatku, aby som mohol začať realizovať nejaký projekt. Pri superodpočte to funguje tak, že najprv tie náklady musím vynaložiť, to znamená, že musím najprv minúť tie prostriedky a potom štát mi umožňuje v istej forme a v istej výške tieto prostriedky dostať späť práve formou úspory na daní z príjmu. Takže základný predpoklad je, že mám zisk ako firma. To je taký základný predpoklad. Asi sa to dá aj trošku nejako inak, ale keď to veľmi zjednodušíme, musí mať zisk, takže to je o tej, že preto tá nejaká tá možno nie že štvrtá fáza životného cyklu, ale že teda už sme trošku ďalej v tom podnikaní a už sme naozaj nejakým spôsobom ziskoví. Aké percento si viem takto odpočítať z tej veľkosti investície? Tak ono sa to menilo za posledné roky, ako častokrát to aj tá verejnosť alebo ten podnikateľský sektor tak vníma, že veľmi často sa to menilo. Najprv to ráslo, potom to klesalo. Teraz je to na úrovni 100%. To znamená, že plnú výšku tých výdavkov, výške 100% si môžem ešte raz odpočítať od základu dane. Tým pádom pri súčasnej sadzbe dane je to úspora na úrovni 21%, keďže tak je nastavená daň z príjmu. Ale napríklad pre tento a vlastne teda daňové priznania, ktoré budú podávané v budúcom roku, to už bude úspora 24%, napríklad pre tie väčšie firmy, ktoré majú a budú mať obrad nad 5 miliónov eur podľa práve nového zákona. Ešte by som doplnil to, že áno, ono predpokladá sa tak, že ten superodpočet je primárne určený až v tej fáze, keď tá firma generuje zisk. Tu ale treba práve rátať s tým, že pozerať sa na ten superodpočet ako systematický nástroj. To znamená, že v prvom rade sa pozerám na to, či realizujem nejakú výskumnú a vývojovú činnosť a či v blízkom horizonte, to znamená, či v tom danom hospodárskom roku alebo v tých budúcich mám možnosť si odpočítať z nejakého základu dane, pretože veľmi často nastáva práve tá situácia, na ktorú mnohí podnikatelia vlastne zabúdajú, že zaujíma nás ten superodpočet, až keď sa dostanem do takéhoto nejakého prípadu, ako tu máme na obrazovke. To znamená, že až keď sme v tom pluse, že tam máme napríklad ten základ dane na úrovni 400 000 eur. Ale vlastne tá výhoda toho superodpočtu je v tom, že ja si ten nárok môžem aj prenášať. To znamená, že ak by som aj v tom danom roku, kedy mi vznikne ten nárok, to znamená, že investujem napríklad do vývoja, ale práve kvôli tomu, že som investoval do vývoja, tak v tom danom roku ten hospodársky výsledok nebudem mať dobrý, pretože tie náklady sú príliš vysoké, tak ja si ten nárok vykážem, ale presuniem si ho do ďalšieho roka, kedy už ten zisk bude mať práve vysoký kvôli tomu, lebo napríklad predám tú zákazku alebo spustím predaj tých produktov, ktoré som vyvíjal. Dobre, vrátim sa ešte teda naspäť, lebo veľa hovoríte o vývoji, výskum, tam je to uplatniteľné aj pre výskum, ale poviem takto, že ten nástroj ako taký sa väčšinou týka podnikateľského sektora tu na Slovensku. Podnikateľský sektor na Slovensku bez nejakého toho kapitálu, aký tu bol spomínaný predtým, čiže či cez nejaké priame investície alebo eurofondy, ten výskum ako taký nebude realizovať, lebo na výskume ako takom sa nedá zarobiť. Tam už potom treba ísť do vývojovej fázy a až
z vývoja sa dajú predávať tie výsledky tak, aby to práve generovalo nejaký zisk. Už ste spomínali nejaký príklad, ale možno buďme konkrétni, že čo by to konkrétne mohlo byť, že teda vývoj, že možno, že niečo hovorili ste, že pre dodávateľa, alebo teda pre odberateľa, že tak sú tam, že možno dajme si nejaký jeden, dva príklady, že čo konkrétne by to mohlo byť, že čo už možno ste aj vy pomáhali riešiť superodpočet? Rieši sa to pre rôzny segment firiem a takých podnikateľských sektorov. Výhodou je práve to, že ten superodpočet ako taký vlastne nelimituje to, že akej činnosti vývoja sa venujete v rámci svojho podnikania. To znamená, že môže to byť priamo nastavené na vývoj produktov, ktoré predávate, ale môže to byť napríklad aj nejaké vnútropodnikové činnosti. To znamená, že si vyvíjate nejaký vlastný softvér, ktorý budete ďalej používať v rámci svojej činnosti ako pre svojich zamestnancov, ale častokrát sú to také bežné veci IT firmy, ktoré riešia softvér na zákazku, či už napríklad aj pre štátne inštitúcie alebo pre súkromné spoločnosti, alebo napríklad aj pre banky, finančné spoločnosti. Sú to napríklad firmy, ktoré práve by si mnohí mysleli, že využívajú superodpočet práve tí najväčší hráči tu na Slovensku, to znamená rôzne automobilky. Ale práve superodpočet vo veľkej miere využívajú práve firmy, ktoré dodávajú na mieru riešenia pre tieto automobilky. To znamená, že ide sa vyrábať nový model, tá firma musí vymyslieť novú výrobnú linku alebo časti výrobných liniek pre napríklad montáž celého auta alebo časti tých aut, keďže aj tam sa neustále vyvíjajú nové a nové modely. Súčasným trhom napríklad tá elektromobilita. No a potom napríklad takým ešte príkladom, že firma si vyvíja vlastné produkty, úplne bežný príklad potravinársky segment. To znamená, že firma ide vyvíjať nový typ nejakých mliečnych produktov alebo nový typ nejakých možno nejakých biovýrobkov alebo podobných takých dietných výrobkov. A tam práve pri vývoji tých produktov môže využiť ten superodpočet. Takže keď to tak počúvam, možno vhodnejšie to je pre nejaký priemysel. Áno. Asi, ale viem si asi predstaviť aj, že v nejakom prípade, že služby, ak teda asi rôzne, ale napríklad, keď to zase dám teda dobre, však sme v banke, tak v podstate, keby niekto pre nás vlastne niečo vyvíjal, alebo aj my si možno interne si vyvíjali a poskytujeme služby, tak aj takéto niečo si môžem. Že či už by to bolo interne, že možno nie priamo pre klienta, ale pre fungovanie, niečo možno v sklade, alebo niečo, že čo mi pomôže zlepšiť poskytovanie služieb, aj toto tam môže byť. Áno, presne tak, lebo práve aj v tomto sa špecifikuje tá výhoda toho superodpočtu, že je to stavané na to, že niečo vyvíjate ako vlastné. Môže to byť aj procesný vývoj. To znamená, že aj banka môže napríklad riešiť vývoj procesu, kedy sa snaží napríklad vyvinúť nejaký proces, ktorý by bol vhodnejší pre to, aby zvýšil napríklad akvizíciu nových zákazníkov alebo dokázala možno lepšie mapovať potreby klienta. To znamená, že takisto rôzne finančné inštitúcie vedia toto využiť, ale aj tá kombinácia toho, že áno, môže využívať vlastné nejaké kapacity, to znamená má svojich ITčkárov, svoje IT oddelenie, ale zase vedia sa do toho zapojiť práve aj rôzni dodávateľe takýchto IT systémov a tam práve prichádza tá výhoda toho v ideálnej kombinácii, že ten superodpočet si môže uplatňovať dodávateľ za svoje riešenie, ktoré poskytuje banke. Aj, presne tak. Takže aj vlastne ten priemysel, ktorý mi to vyvíja, že mne pomáha ako lepšie poskytovať službu, môže byť aj toto. Dobre, vráťme sa ešte ako keby že ako sa to vlastne na Slovensku reálne využíva tento superodpočet. Keď som si čítal, takže zhruba 500 firiem, 200 miliónov eur, ak si dobre pamätám, ale teraz si nepamätám, či to bola tá úspora celková, alebo že 200 miliónov základ dane? Tak 200 miliónov to bolo základ dane. 200 miliónov by som povedal, že bolo doposiaľ ako na úspore možno vlastne vrátených štátom alebo ušetrených na daní z príjmu za obdobie existencie toho superodpočtu od roku 2015. Čiže tých 200 miliónov bolo vlastne to zníženie toho základu daní, čiže to bolo za minulý rok úspora cca nejakých 40 miliónov. Čiže to bola vlastne celková dotácia pre tých 500 firiem, ale povedal by som takto, že za tie roky ono to zase chvíľku trvalo. Hej, Tých 500, je to veľa, je to málo? Lebo mne to príde, že keď sa povie 500 firiem, mi príde aj na Slovensko málo, ale možno, že keď je to naozaj že vývoj a tieto veci, tak možno ten potenciál je relatívne dobre naplnený, ale možno povedzte mi vy z vašej praxe. Že... Ja by som povedal, že je tam ešte určite priestor na to, že keď sa pozrieme z hľadiska toho, že firmy, ktoré si teoreticky vedia uplatniť ten superodpočet, ja by som typoval, že je tak do hranice nejakých 800 až 1000 firiem v súčasnosti. Problémom je ale to, že ako sme spomínali, tá firma musí byť zisková, to znamená, že musí mať význam pre ňu si vygenerovať ten superodpočet, ak vie, že ho v období 5 rokov spotrebuje, lebo 5 rokov je maximálna doba, po ktorú vie ten vygenerovaný superodpočet uplatniť. A zároveň
Zároveň je tam potom ešte problematika toho, že tie firmy vnímajú stále ten superodpočet obdobne možno ako tie eurofondy, že je to pre nich neznáme, je tam určitá administratívna záťaž, to znamená, že vlastne ich to zaujíma, chceli by to riešiť, ale boja sa toho, že by ich to práve stálo viacej času. To som akorát chcel povedať, že podobne ako pri tých eurofondoch, že mi to príde také, že keď sa predstavím, že som teraz nejaký riaditeľ firmy, tak si poviem, no, toto by som asi nechcel riešiť sám a nastupujete tu vy, ale opýtam sa ešte možno trošku inak. Máme marec, pomaly koniec marca, marec je mesiac daň, teda konkrétne z príjmu, ale mnoho firiem si asi predpokladám, že trošku odkladá na ten jún. A teraz videli, že teda, že my sme tuto robili pre týchto, že niečo takéto, alebo niekto pre mňa. Môžu to stihnúť ešte teraz, no v marci už asi nie, keďže to máme už v útorok, je myslím, že 1. apríla, dovtedy to asi nestihnú, ale ak sa odložili do júna, vedia to stihnúť ešte teda v daňovom priznaní za rok 2024 si tu možno toto nejakým spôsobom uplatniť? To je práve tá výhoda toho superodpočtu, že ona sa vlastne vždy deklaruje ku dátumu podania daňového priznania. To znamená, že či ten daňovník si podá daňové priznanie v marci alebo v júni, samozrejme do toho marca tých dní zostáva iba zo pár, to znamená, že ak by firma si chcela uplatniť takýto superodpočet, určite odporúčame si odložiť to daňové priznanie. Tá možnosť tam stále je, tá legislatíva aj z hľadiska tých povinných náležitostí to stále umožňuje. Na rozdiel napríklad od iných krajín, kde sa uplatňuje ten superodpočet, ako napríklad Českej republike, tam taká možnosť nie je. Tam to treba práve sledovať od začiatku. V prípade Slovenskej republiky a firiem, ktoré by si chceli na Slovensku uplatniť ten superodpočet, je tam stále tá možnosť toho, že do momentu podania daňového priznania si vie spätne tá firma, ak to mala dobre sledované, aj tie projekty, aj tie náklady, vie si to spätne dohľadať, dopočítať, dať do dokumentácie, ktorá je potrebná. Tak áno, takáto možnosť tam je, ak si odloží daňové priznanie. Ešte za rok 2024 si to vie. Takže je to vec, ktorú viem riešiť aj spätne, že teda nie je to napríklad pri tých ako v eurofondoch, že musí to mať naplánené dopredu, žiadosť za tieto veci, ale teda viem to aj nejakým spôsobom spätne, že však my sme tu mali taký nejaký projekt, poďme sa pozrieť, či to spĺňa. A vie mi to asi vy, alebo možno nejaké podobné firmy mi s tým vedia pomôcť, že teda, že poďte k nám pozrieť, že či toto spĺňa, že či si to viem, alebo ako to možno funguje, že ak si to chcem teraz nejakým spôsobom overiť. Presne tak, o tom je práve aj tá naša činnosť, že my presne týmto spoločnostiam aj hovoríme, že ktoré tie projekty sú vhodné a hlavne, ako som spomínal predtým, treba sa na to pozerať z horizontu toho, že presne tie firmy sa pozerajú na to takto, že my sme tam mali veľký projekt, veľké výdavky, ale tento rok to pre nás nemá význam, lebo viete, aj tak budeme strátiť nejakých 100 000 eur. Nemáme dôvod teraz ako nejako ušetriť na daň. Ale presne potom sa to preklopí do ďalšieho roka. Tam už firma bude mať zrazu možnosť získať 500 000 a si povie, že 2 roky dozadu sme tu mali nejaký projekt, mohli sme to využiť, prečo sme to neurobili. A presne o tom toto je, že toto my ako firma robíme, že v prvom rade sa pozrieme, či tie firmy riešia nejakú činnosť výskumu a vývoja a presne im povieme, aké sú predpoklady toho. Ak si to teraz napočítate, vykážete, miniete to do roka, do 2, máte 5 rokov na to, aby ste si to mohli uplatniť a presne od toho vlastne je to dôležité, aby tam bola tá externá konzultačná spoločnosť, ako je aj tá naša, že nestranne, objektívne vie povedať, či tie projekty naozaj spĺňajú tie kritériá veľmi prísne a veľmi zložité na to, že či ten daný projekt sa kvalifikuje práve ako výskum alebo vývoj. Takže, ak nás sledujete a teraz ste si spomenuli, že že my sme niečo robili, že možno by bolo dobre sa na to pozrieť, že teda či to spĺňa, nespĺňa a akým spôsobom to viem, či to viem stihnúť do júna, ak máte, že teda možno tých 20, koľko je to teraz percent, že pri 100 000 možno investícii... Tak, 21 000, pri miliónovej už je to 210 000. Je to niečo, čo je určite lepšie. Kým ale prejdeme vlastne potom už do tej ďalšej časti, že kde sa pozrieme teda na tie vaše otázky a v slajde ešte mám jednu otázku, ale teda pripomínam hashtag Biznis Raňajky aj na Filipa Kastnera, keď máte nejakú otázku. Spomínali sme už aj trošku, nie že priamo porovnanie s tými eurofondami, ale môže to byť možno nejaký doplnok, alebo niečo, že možno neúspejem v žiadosti eurofondy, ale ten projekt proste potrebujem, spravím ho, viem si ho asi takým nejakýmto spôsobom pomôcť, alebo je to nejaký doplnok, alebo je to nejaký, nie že konkurent, asi nie. Nepovedal by som, že je to konkurent, lebo povedal by som tak, že eurofondy ako také sú skôr riešené pre projekty, ktoré sa budú riešiť dlhodobo. To znamená, že či už sa jedná o nejakú
kúpu nejakého majetku, to znamená nejakého strojného vybavenia, programového vybavenia alebo prípadne nejakého dlhodobého projektu, ktorý možno sa skorej zaoberá tým výskumom. Na to sú lepšie práve tie eurofondy. Superodpočet ako taký je skôr flexibilný v tom, že reaguje na tie konkrétne rýchle zákazky, ktoré možno že majú trvanie do 1 roka, do pol roka, kde práve možno tie eurofondy z hľadiska toho, že zvyknú byť veľmi, veľmi úzko zamerané, je tam ten administratívny proces troška zdĺhavejší ako pri superodpočte, nie sú úplne vhodné na taký typ projektov. Čiže oni sa viac menej doplňujú. Ak je to nejaká bežná firma, ktorá rieši vývoj svoj vlastný, ale aj na zákazku, istá časť aktivít je lepšia na eurofondy, istá časť aktivít je lepšia práve na superodpočet. Tých eurofondov tam vlastne musím ako keby, že presne to minúť na to, kdežto pri superodpočte, ak to splňam, tak vlastne tie peniaze si ako keby že ušetrím na daní, takže je to také nepravda, že nemusím potom ako keby že dokazovať, že na čo to míňam ako pri tých eurofondoch, že možno to je tiež taká nejaká výhoda. Netreba dokazovať, na čo to míňam, čiže v tom je tá výhoda, že tie ušetrené prostriedky z našej praxe napríklad pomáhali aj na to, že aby to pôsobilo ako vstupný kapitál na to, že firma rozbiehala ďalšie nejaké svoje aktivity, alebo firmy to využívajú na to, že vedia, ak idem napríklad do nejakej súťaže pre dodávateľa, chcem mu dodať nejaký stroj na zákazku alebo nejakú veľkú výrobnú linku a viem už napríklad vopred, že tie náklady si budem vedieť zahrnúť do superodpočtu, tak viem tým pádom toto zobrať do kalkulácie práve tej ceny a tým pádom byť konkurencieschopný, lebo viem, že určitá časť tých peňazí sa mi vráti skrz ten superodpočet. Dobre, a už naozaj posledná otázka, pôjdeme ďalej, len myslím, že to je dôležité povedať. Spomínali ste napríklad tú Českú republiku, že tam je to trošku iné a asi prísnejšie. A veľa firiem má ale pobočky, teda má centrálu možno na Slovensku, pobočky v Česku, možno ešte v nejakých iných krajinách. A ten superodpočet teda funguje v iných krajinách, možno trošku za iných podmienok. Viem to nejako kombinovať, doplňať, alebo možno, že vtedy je to možno lepšie, že síce to bolo v Česku, alebo možno, že pobočka v Česku, že ale jednoduchšie to na Slovensku, že aké sú to možnosti, že tieto možno cezhraničnej spolupráce, alebo ušetrenia, alebo niečo, že ako je to v takýchto prípadoch? Ak mám teda napríklad na Slovensku a v Česku pobočku. Tak, v oboch krajinách sa dá využívať ten superodpočet. Samozrejme, Česká, ako takto, základná pointa toho, že aké projekty si tam môžem uplatniť, je rovnaká. To znamená, že ak riešim takýto projekt, tak či ho budem riešiť v Čechách alebo na Slovensku, superodpočet si tam uplatniť môžem. Je to na veľmi komplikované ako vysvetľovanie, ale v Česku je možno ten režim objektívne prísnejší, to znamená, existuje tam napríklad ohlasovacia povinnosť, preto práve v tých Čechách je to viac systematicky nastavené, že tá firma si to vopred musí sledovať postupne a teda. Na Slovensku naozaj spätne sa to dá pred podaním daňového.